Melanie a Gilkenová neviem, či spolupracujú alebo čo, ale viete, keď mal otec prísť moju nohu, že to začalo nadväzovať, že som mával vidiny. Ale neviem, či sa v nedeľu dá porovnať s tými vidinami, čo som mal ohľadom otca, keď mal prísť o nohu. Hej. Že dajme tomu, v nedeľu som videl Milena. Hej. A pondelok mi prišlo zle. To chcem povedať to, že neviem, či to bude pokračovať. Náznaky, ako je to môj náznaky a potom na to sa niečo stane. Alebo to bolo len prvá reakcia taká, alebo to bude častejšie, neviem. Ale každý z vás sa pýta, čo nové ohľadom Gietemovej. Ohľadom Gietemovej je to nové, že stále, ako som povedal, sme v kontakte, stále ohľadom blúdnom a takto. Hej, len jednoducho neviem, ako a čo mám očakávať, či budú ďalšie dedukcie a ďalšie upozornenia a tentokrát z Melaninej strany. Ale dobre. Niekoho môže zaujímať, že dajme tomu dať otázky na sex alebo takto. Nejde len o sex. To už v jednom videjku som tu spomínal, že tu nejde o sex, ale o výmenu energie. A to isté, čo funguje u Gietemovej, že sexom si vymieňame energiu, tak to isté môže fungovať aj v rámci Melanie. Že sexom si vymieňame energiu a zároveň sa jej energia s mojou kombinuje a spája. Tuto to ide fakt o tú kombináciu. Hej. Tu nejde o to splodiť alebo vytvoriť energetickú bytosť. Nejde len o vytvorenie energetickej bytosti. Ale ide pomocou sexu sa spájať. Energetické spojenie. Telesné, fyzické, duchovné, energetické. A to chcem povedať to, že s Ivet sme vlastne spojení ako keby mentálne a energeticky. Ale nejde o samotný sex. Lebo veľa ľudí si toto môže myliť. Tu nejde o sex, tu ide o to, že dokážeme fungovať ako jeden človek, ako ja s Ivet. To je zase niečo iné, ako to energetické sexuálne spojenie. Ako s Gietemovou, s mojou ženou to stále funguje. Aj v sexuálnom štýle, aj že ma učí, že mi radí a takto. Jednoducho, tamto je úplne, že
aj po smrti dokážeme fungovať ako jeden tým. A to, že čo človek robí, alebo že či sa dá sexovať s duchom, táto otázka, to ja poviem takto. Vyskúšajte si to. A zaujímavé, zaručene vám môžem jednu vec povedať. To bude úplne iný význam sexu, ako len o to splodiť dieťa. Alebo niekoho znasradiť, alebo mať dieťa. Duchom, alebo s babou, ktorá je po smrti, to má úplne iný význam. Tam skôr ide o tú výmenu energií. Dokonca dá sa aj ponaučiť, lebo raz som keď sexoval, hej, nebolo, alebo nie som o ten sex, ale o to, čo povedala. Sex je ukážka toho, po čom túžiš. Ale ukážka toho aj, že keď sa prestane skontrolovať, môže to mať zlé následky. To znamená v tom, že človek, ktorý túži po sexe a je jeho styl, rýchlosť, pomaly, hej, to je jedno, aký je styl. Ľahko sa stane, že si nedá pozor a spraví tej babe dieťa, keď nie je na to pripravený. Tu ide o to, že to naznačovala týmto porovnaním, kde povedala jedno. V živote treba byť na všetko pripravený. V živote očakávať všeličo. Náhle, ako niečo nebudeš očakávať, tvoja schopnosť ochrániť sa oslabí. Jednoducho, predstavte si kondóm. Je dospelý, ale predstavte si spermiu, ktorá je nedobytná, ktorá sa nezdáva a ten kondóm pretrhne. Jednoducho chce svoje dosiahnuť. Nájde tú slabinu. A v tom sexe bolo skôr myslené tak, že minimalizuj svojim cítom svoje slabiny, očakávaj všetko, stále si buď vedomý toho, po čom túžiš, čo chceš, to môžeš dosiahnuť, ale nepreháňaj to. Jednoducho dá sa to aj jemnosťou sa dá viac dosiahnuť ako tvrdosťou. Nie? A niekedy buď to znázorní v súvislosti s sexom alebo inak. Ale vždy to vysvetlí presne. A veľa ľudí sa môže pýtať, či sa dá sexovať aj s démonkou. Dá sa. Ale zase, ako aj s démonským avatárom, hej, môžeš sexovať aj s duchom, ktorý je démon alebo démonka. Ale zase démoni alebo démonky sú skôr také, že rozkosť, jemnosť, ale iba na oko. Hej. Jednoducho, démon alebo démonky sú ako my.
pretvárujú sa, takisto ako aj ľudia sa dokážu pretvárovať. A zase sex s duchom má funkciu toho, že jemnosť, pripravenosť na niečo, čo potom bude. Hej. Jednoducho Nicodemová, hoci sa to nezdá, ale naznačuje na to, že akýkoľvek človek, či má DMO, či akúkoľvek chorobu, môže záležiť sex, rozkoš, túžbu a splínutie, ale nie je toto podstatné. To podstatné to není. Podstatné je vychádzať spolu a fungovať spolu ako jeden celok. Jednoducho je tam samotné to spojenie, nie fyzické, ale to spojenie toho, že sa ľudia dokážu navzájom pochopiť, tak ako sa ja dokážem pochopiť Ivet. Hej. Že sú veci, ktoré nie sú až také dôležité. Ani samotný sex nie je dôležitý v tom, že či som homosexuálny alebo nie. Samotný sex nie je podstata. Podstata je toho, alebo aký to má význam. Alebo aký to má význam u teba. Alebo aký význam ti vysvetlil ten dotyčný duch, alebo tá dotyčná žena. Hej. Jednoducho nie je všetko len o veľkosti, o rýchlosti a o to, koľko čoho kto produkuje. Ale o pochopení jedného človeka, druhého človeka, o pochopení ľudí a o pochopení žien ako takých. Žena totiž chce istotu. A keď má istotu u toho chalana, tak ten chalan potom si nie že užije. Potom bude mať to fyzické. Jednoducho potom sa môže dotýkať toho fyzického tela, keď je tam dôvera. Veľa ľudí si totiž sex a dôveru, veď to je to isté. No, to nie je to isté. To je ako, keby som povedal, že sexuál s duchom je to isté, ako sexuál so živou babou? Nie. Sex so živou babou, tam cítite vzájomné teplo. Sex s duchom, tam cítiš iba to vymienanie energie a chlad. Presný opak toho tepla. Duch je opak tepla. Duch je chlad a človek alebo žena je teplo. Ľudské teplo. To sa nedá ničím porovnať. Ten pocit toho, že ten človek ťa objíme, že ho má v náručí, že si bezpečí. Takže veľmi si ľudia milia sex, že to je dôležité. Není dôležitá je istota. Pocit bezpečia. A to u Ivet mám. U Ivet mám pocit bezpečia. A za to jej ďakujem. Boskávam ťa, Ivet.